Ahoj, ahoj priatelia. Tak máme prvý deň po rokovaní Rusko-Spojené štáty. Hneď na začiatok treba povedať, že to nebolo žiadne rokovanie o mieri na Ukrajine, ani o podmienkach tohto mieru. Nebolo to rokovanie o nás bez nás, ako sa to snaží prezentovať Zelenský. Prvé vyhlásenie, ktoré dal Zelenský, bolo: neuznám žiadnu dohodu podpísanú na týchto rokovaniach, ktorá by nám čokoľvek vnúcovala. Týmto pre mňa rokovania s Ruskom o mieri skončili. Malé dieťa. Jeden z Ukrajincov to nazval, že to je bláznivá hystéria jednoho malého decka, ktoré sa zlaklo, že stráca pôdu pod nohami. O čom vlastne sa dohodli Rusi s Američanmi? V prvom rade, že si znova otvoria diplomatické misie v hlavných mestách. Pošlú tam veľvyslancov a začnú pracovať na normálnej úrovni. Druhé, rozhodli sa, že medzi sebou znova zavedú medzinárodné bankové platobné vzťahy, že skončí izolácia Ruska v bankovníctve, aspoň čo sa týka Spojených štátov. Za tretie, prebrali veľké otázky globálneho charakteru, takže stretnutie nebolo vôbec o podmienkach mieru na Ukrajine, ale len o tom, ako prísť k normálnym diplomatickým vzťahom a na základe nich potom pripraviť ďalšie rokovanie týkajúce sa konkrétne riešení pre Ukrajinu. Avšak Američania už pred týmto stretnutím prehlásili, že keď sa bude rokovať o podmienkach mieru na Ukrajine, bude samozrejme prítomná Ukrajina. Prečo tam nechcú Európsku úniu? No lebo tá nechce koniec vojny. Tá pri rokovaniach v apríli 22 v Turecku predsa sa už dohodol koniec vojny. A čo sa stalo? Európska únia podporila pokračovanie vojny a prislúbila Ukrajine všemožnú pomoc. To isté zopakovala teraz v Paríži v pondelok. Ano? Takže čo by robili európski predstavitelia na rokovaní o mieri na Ukrajine, keď oni mier nechcú? Oni chcú pokračovanie vojny. Tak nechápem ich vlastne trucpodnik v Paríži, kde znova vyselektovali štáty, to tie naše a to tie iné, a nezavolali všetkých, okrem Poliakov, tam nebol nikto z východného bloku NATO a teda ani z východného bloku Európskej únie. Ten končil pri Poľsku. Žiadne Estonsko, Lotyšsko, Litva, Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko, Česko, Slovensko. Nikto. Aký mandát malo toto rokovanie v Paríži? No žiaden. Je to len trucpodnik tomu, čo sa uskutočnilo na Arabskom poloostrove. V ďalšom, keď sa bude rokovať o Ukrajine, bude samozrejme prizvaná Ukrajina. Zelenský asi nepostrehol, že to nebolo včera stretnutie prezidentov, ale len ministrov zahraničných vecí. On je minister zahraničných vecí, on je asi všetko. To znamená, že on je diktátor, lebo rozhoduje za generálny štáb, rozhoduje za ministra zahraničných vecí, rozhoduje za ministra vnútra, rozhoduje o všetkom. A on tvrdí o Putinovi, že je diktátor. Tak kto je väčší diktátor? Putin alebo Zelenský? Zároveň odmieta voľby ako nemožné. Spojené štáty jednu z podmienok, rovnako ako aj Rusko, povedali, že musia na Ukrajine prebehnúť voľby. Zelenský to odmieta s tým, že je tam vojnový stav. No dobre, ale keď sa skončí bojové, ako by som to nazval, keď sa skončia boje a budú prerušené, môže kľudne zorganizovať prezidentské voľby. Nehľadiac na to, že v ústave majú jasne napísané, že doba prezidenta je 5 rokov a nie je ničím predĺžiteľná. Táto doba dávno vypršala. Keď chceli mať to isté s prezidentskými voľbami ako parlamentnými, už dávno si mali upraviť ústavu. Lenže na to Zelenský doma nemá politickú silu. On nemá 75%, aby mohol zmeniť ústavný zákon.
On doma uchopil moc, potlačil všetkých, ale to sa u nás nesmie hovoriť, lebo to tak predsa nemôže byť. On je momentálne najväčší demokrat sveta. Čo bude nasledovať? V druhom kole, keď už bude výhradne o Ukrajine, bude ponúknutá účasť samozrejme aj Ukrajine. Pravdepodobne nie Európe, lebo Európa nemá momentálne nikoho, kto by za ňu mohol na takejto vysokej úrovni rokovať. Von der Leyen? Kto ju bude brať vážne, keď chcela ešte pred týždňom stále podporovať vojnu? Skrátka, veľmi zložité. Ale konečne sa spravil prvý krok a ukazuje sa, že Spojené štáty pochopili, že Biden zaviedol Európu do vojny. Vytvoril preto všetky podmienky, aby Rusi tú Ukrajinu museli napadnúť, lebo im hrozilo, že tam bude NATO. NATO tam už stavalo základne, prispôsobovalo infraštruktúru po roku 2014. Boli tam všetci poradcovia, mali podpísané veľké dodávky na prestavbu armády a zbraní a toto malo pokračovať. Keď Rusi protestovali od roku 2008, nikto si ich nevšímal. Prečo? No lebo sme pripravovali podmienky pre vojnu a nie pre mierové urovnanie. Takže teraz Trump povedal veľmi jasne, že chápe, že vojna bola zapríčinená tlakom na pílu zo strany NATO na Ukrajinu, aby odmietla neutralitu. To sa aj stalo a bola vojna. Takže teraz pri pochopení tohto základného princípu sa konečne musí dohodnúť mier. Pevne verím, že to bude čo najskôr a za čo najlepších podmienok a hlavne pre Ukrajinu a Ukrajincov, nie pre Zelenského. Zelenský je tragická postavička, ktorá voviedla vedome svoj štát do vojny len preto, že ho niekto presvedčil, že takto je to správne. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Ja pevne verím, že tento rok sa tá vojna skončí a konečne bude mier. Za akých podmienok? To už musia dohodnúť. Je jasné, že Rus neustúpi z toho, čo povedal ohľadne území Ukrajiny. Rus ustúpi z toho, čo povedal ohľadne územia Európy. Návrat k roku 91 hraníc NATO. To nie je reálne a Rus to tiež vie, len je to ním vyslovená podmienka, aby si nemohol ustúpiť. To si myslím ja. Áno? Lebo musíte vždy žiadať na začiatku čo najviac, aby ste z toho mohli postupne spúšťať. Takže požijeme, uvidíme. Ďakujem.